Ahojte, zdravím vás, priatelia z novej zeme, éterické bytosti, astrálne bytosti, anielov, archanielov, serafínov a bytosti zeme. A drahých ľudí, milovaných, odhodlaných na ceste oslobodenia svojich tiel, vozidiel. Pár slov k tomu, ako ma veľmi teší slovo alebo slovné spojenie zotrvačná fikcia. Upokojuje ma, dodáva mi pocit bezpečnosti, bezpečia, že všetko naokolo je len zotrvačné, klamstvo a ilúzia, kedy nový vek už naozaj dávno existuje a razom všetko len tak padne. Tie najväčšie traumy, trápenia, bolesti, ktorými som si prešla v rámci čistenia rodov a rodových línií, čo sú paralelné existencie, ku ktorým som možno ostro, ale dosť priamo a zároveň láskyplne napísala príspevok, ako sa správa človek plný kovov k svojim deťom, k svojim rodinám, k svojmu okoliu. Aké je to na najvyš nezodpovedné z nevedomia, pretože čistá bytosť ako je dieťa, alebo ako bytosť, ako aniel, ako zvieratko, ktoré je anielikom. Ľudská bytosť sa pretvára na archanielstvo svojho éteričná. Ako je to nezodpovedné. Ako je to hlboko bolestivé, keď sa z nás toto všetko čistí ako čierne bahno obludy a beštie, ktorá je slepá a nevidí, čo činí, nevidí, čo koná, ako z toho môjho sna. Nebudem k tomu viac hovoriť. Napísala som k tomu dosť rozsiahly príspevok a zároveň som aj vysvetľovala v ďalšom z Portál 77, čo je dnes, ako pracujem, ako som sa dostala v podstate k andarám a ako to funguje, keď sa s nimi cez tlkot vlastného srdca spárujeme vo vibrácii lásky. Som v prírode, od chlpov, od micankyných, tyuškyných, ale na tom predsa nezáleží, kto ako vyzerá, ale kto ako cíti a kto o svojej prapodstate aký je, čo činí, čo zdieľa a čo hovorí. Keď v tlkote vlastného hlasu cítiš, v tlkote srdca vlastného hlasu cítiš odovzdanie sa a rozdávanie lásky, pravdy, presne takej, akú ju v danom momente cítiš. Všetkým naokolo svojej lineárnej rodine, ktorá viac menej som si viac ako istá, že všetko hrá, i keď niekedy ma to naozaj poriadne bolí. Tak ako som písala daný príspevok, o ktorom hovorím, ktorý ako čistenie nastal. A svetu všeobecne, bytostiam, ktoré sú na ceste povznesenia. Láska prenáša hory, láska je tá najväčšia moc. Aj keď nie jediná, ale najväčšia.
Ako pretvoriť svoje telo k vysoko vibračnému svetlu bytosti? Ako sa stať všetkým možným naraz? A ako veriť tomu cez silu vôle vnútorného vedenia srdca, aj keď ešte hrubohmotným zrakom za ten závoj ilúzie nevidíme. Ale ako pokračovať, nevzdať sa a dôverovať to éterično. Že máme okolo seba kopec povznesených, na nebo vzostúpených bytostí, ktoré sa starajú už o svetelnú mriežku, kryštalickú mriežku Novej Zeme, takisto ako Agartha. Že všetko už spolu kooperuje a funguje, že sme pod nekonečnou ochranou archanielských éterických bytostí, bytostí Zeme. A že všetko je už skolabovaná časová os. Veľmi, veľmi dávno a toto je len zotrvačné fungovanie. A všetko vonku je presne také, aby ťa donútilo cítiť svoje srdce a pretvoriť seba o svetelnú bytosť a vyplavovať zo seba kovy. Kedy všetky parametre aj krvného obrazu sú zmanipulované a obsah železa má byť doznačne menší v krvi, aj keď je tam, pretože aj keď pijeme horskú vodu napríklad, ktorá je nasýtená všetkými kovmi a minerálmi a je považovaná za tú najzdravšiu a najčistejšiu, keď sa z čistého prameňa tej pravdy napiješ, obsahuje aj železo. Ale aj byliny ako žihlava, lenže tvoje telo si z nej nechá len to, čo potrebuje a ostatné vyplavuje. Kdežto všetko bolo pod kontrolou transfúzie, mixovanie telesných tekutín a všetko bolo pod kontrolou toho, aby sa nedosiahla úroveň povznesenia a nevytvorilo sa, nedostalo sa nikdy v živote, v danom živote k pretvoreniu sa na svetelnú bytosť. Preto je to zotrvačná fikcia a skúšky galaktikov, galaktickej federácie, alebo by som povedala, že tento experiment vlákna RE, ktoré už v sebe máme, do ktorého sa genetickým inžinierstvom vstupovalo pred tisíckami rokov, čo v Lemúrii teda nebolo, ako to opakuje. Tento experiment je ukončený. A máš právo cítiť. Nikdy nedostaneš od nikoho papierik a lístok. Ja som ho tiež nedostala. Istotu, že veci sú presne tak, ako to cítiš, ako hovoríš. Ale ty to musíš cítiť cez srdce a tú istotu vedenia svojho tela, ktoré kričí, že takto už nechcem, ja chcem žiť takto. A ty sa rozhodneš a konáš podľa srdca, namiesto toho, ako logicky kalkuluje tvoja myseľ, ktorá sa prepája so srdcom. Keď ty urobíš to, kam ťa vedie srdce, oslobodzuješ svoje krídla, oslobodzuješ seba, svoje telo a dávaš zelenú svojmu srdcu a novému spôsobu života a existencie, kde nikdy nedostaneš dôkaz istoty, keď za závoj svojho hrubohmotného zraku zatiaľ nevidíš tie jemnohmotné zázraky, ktoré už existujú. Musíš dôverovať len vedeniu a tokotu svojho srdca, kde istota neexistuje. A presne o tomto, o sile vôle vnútorného vedenia duše a srdca skúšajú priamo galaktici, ktorí sú infiltrovaní. A často aj nie moc milo. A veľakrát to bolí. Veľmi tvrdo. Keď sa sklameš. Že ťa to až od bolesti plieska o stenu alebo hádže o zem. A
ale ty sa nadýchneš. Znovu sa spáruješ s Anderou alebo so sebou, so svojou dušou. A sadneš si. Spáruješ sa s dýchom, s lukotom svojho srdca. Nevzdávaš to a pokračuješ. Áno, s týmito procesmi priamo teraz, v tomto období a v posledných rokoch funguje aj finančný systém, znižovanie a zvyšovanie cien tam vonku. Zadýchávam sa. Nevládzem toľko hovoriť. Ale napriek tomu odovzdávam teraz v tomto momente kus svojho srdca na dlani. A ďakujem, že môžem. Aj keď ma galaktici vyskúšajú, že mám plnú pamäť telefónu, aj keď nemám, lebo kopec vecí som už odtiaľto dal preč. A zahrajú to, že sú to temné sily. Ach jaj. Je to na psychiku, to je pravda. Ale ja viem, ako to je cez tlkot svojho srdca a vnútorné vedenie. Ja viem a ja sa stávam na slovo ja som. Biela. Takže ďakujem vám z celého srdca. Odovzdávam kus z neho na dlani vám všetkým. Prajem vám veľa šťastia, veľa odhodlania, veľa silnej a pevnej vôle, lásky cez srdce, aby sme to všetci spoločne zvládli a žili nový vek, zlatý vek na celej Zemi. Ukončený galaktický experiment. Ďakujem a milujem. Ľúbim vás.